popoludne vám želám v mene nás všetkých folkloristov, ktorí sme prišli na toto námestie, aby sme samozrejme ako každý rok posledný deň pred 1. májom postavili našim ženám, dievčatám, frajerkám a všetkým tým našim drahým polovičkám tento krásny strom na toto námestie, ktorý symbolizuje rodiacu sa novú jar a nový život. Takže pýtam sa teraz pána poslanca, že či môžeme tento maj už konečne na tomto námestí postaviť. Nech sa páči, hore s ním. Dobre, ešte. Zdravíme vinaje, čo nám dajú dane, pálenky červenej do krvky vinaje. Maj, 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 zelený, ekonomočko zahen. Utána vás lapák, minden kaládia. Zolota kamence, veli pokáča vám, utána a vaša pán, zidem čaďa vám. Hej, tati páni, tu na reka páni, mania čaci kaše je, ty tu muži páni. Oh,
Rožňavu čaká ďalšia už tradičná a skvelá akcia, a teda Vatra slobody. Ide o podujatie, na ktoré sú už Rožňavčania zvyknutí a za každým ho veľmi očakávajú. Samozrejme, rozbiehajú sa nám akcie a medzi prvé patrí Vatra oslobodenia. To je už tradičná akcia, ktorú robíme začiatkom mája. Teraz to znovu vyšlo na 6. mája, čiže bude to krásna sobota. Dúfame, že bez dažďa, a tešíme sa na všetkých, ktorí prídu. Na podujatí nebudú chýbať chlebíky s cibuľou, okvapkané masťou, bez ktorých si Vatru už ani nevieme predstaviť. Hladný teda určite neostanete, a ak túto gemerskú špecialitu neobľúbujete, doniesť si môžete aj vlastné občerstvenie. Ohniská pre vás budú pripravené. Môžu si aj upiec vlastný materiál si doniesť, to znamená, budú tam aj ohníky okolo Vatry. A ak by ste mali chuť predsa len na niečo iné, k dispozícii budú aj dva bufety s rôznym druhom občerstvenia a nápojmi. Samozrejme, toto zabezpečujeme, čiže bude možnosť si zakúpiť aj nealko, aj alko, aj proste nejaké rýchle občerstvenie na niečo, na zjedenie. Pôjde teda o skutočne veľkolepú akciu, ktorú každoročne navštevujú stovky ľudí zo širokého okolia. Určite si ju nenechajte ujsť ani vy. Novinkou budú dve kapely, ktoré sa postarajú o vašu zábavu až do skorých ranných hodín. Prvá kapela začína hrať o 19. hodine, takže o tej 19. by som už bol veľmi rád, keby tam mali nejakých divákov. Bude to kapela The Roads. A potom po zapálení Vatry, čo počítame, keď sa zotmie, okolo, dajme tomu okolo tej 8:30, 8:30, nastupuje kapela Trip, ktorá bude hrať, až pokiaľ ľudia budú mať náladu sa baviť, ale počítam, že do tej 1 hodiny v noci by to ako obyčajne mohlo byť, takže pozývame na Trip. Musí byť tancovačka pod pódium, musí byť tancovačka ako každý rok. Samospráva nezabudla ani na program pre deti. Študenti z nich v priebehu pár minút vykúzlia zvieratká či rozprávkové postavičky. Malovanie na tvár, ak tam budú náhodou nejaké deti zo začiatku, takže úplne kľudne príďte všetci. Veríme, že už túto sobotu, a teda 6. mája, sa všetci spolu poriadne na Vatre zabavíme. Prichádzať môžete pokojne už od 17. hodiny. Tešíme sa na vás.